Zuzi, mě stále nikdo nehovoril. Keď robíš film, tak ja, ja nad ním stále rozmýšľam, vieš, ja nezoberem kameru bez toho, aby som nad tým nerozmýšľala. Aj keď idem spať, nad tým rozmýšľam, aj keď sa kúpem vo vani, rozmýšľam nad filmom. Vieš, to je ako keď niečo tvoríš, tak nerobíš to zbrklo. Ja proste nad tými vecami rozmýšľam a aj keď som mala ten materiál natočený, tak som si povedala, áno, treba vysvetliť gorilu. Treba vysvetliť ciskára, vieš, že vlastne potom aj tie veci dotváraš a skladáš. Podľa toho, ako si myslíš, aby mal vyzerať film. Že není to to, že ja, nedá sa určite robiť film tak, že teraz niečo natočím a potom postriham. Takých ľudí poznám a nikdy to nedokončili. Takže ten film musíš mať v hlave a musíš mať tú koncepciu a musíš vedieť myšlienku. Keď dokonale spoznáš materiál, ktorý si natočil, tak vieš, čo je tam najsilnejšie. Zrazu ti to z toho ukáže sa, lebo nakrúťaš veci, napríklad ti poviem Euroval, hej? Že zaujímalo ma v tom momente, prečo padla vláda. A nakrútila som veľa vecí, prečo padla vláda. Ale je to zaujímavé teraz? A ty vlastne robíš film a rozmýšľaš, aby to bolo zaujímavé aj o 5 rokov, aj o 10 rokov, čo je tam niečo univerzálne, čo je tam silné. Ja si myslím, že to je to, čo je v tých ľuďoch, že idú do tých ulic a ty ich odsleduješ a dostaneš sa k ním. Niečo také intimné a pritom je to o nás, vieš, že my vlastne, čo vlastne neviem povedať jednou vetou, to je to, čo človekom zatrase, keď ten film vidí, lebo to vidí, je to obraz. Niekto povie, že nič nevidí, lebo to ním tak otriaslo, že nechce nič vidieť. A niekto to vie krásne sformulovať, čo vidí, vieš. Takže ja to teraz nechcem sformulovať, čo vidíš, lebo si myslím, že naozaj film sa rodí v divákovej hlave, vieš. A ja mám rada filmy, nad ktorými môžem rozmýšľať. Ja keď idem na film, to je jedno, či hraný alebo dokumentárny, tak vtedy je pre mňa film dobrý, keď na ňo myslím. Ja som rada vždy, že podľa mňa je dobré, že človek urobí film a vznikne debata. Vieš, aj to je strašne dôležité, že tu je Nicholson, vlastne rok po tej gorile a začína sa o tom rozprávať a uvažovať, prečo to nevyšlo. A možno to je presne to, prečo som ten film mala urobiť, aby to na budúce vyšlo. Aby sa zapojila inteligencia, lebo ja verím, že ľudia majú mať občiansky postoj, vieš? A verím, že ľudia majú, keď sa deje niečo zlé, tak majú ísť do ulic. Ale zase sama pre seba viem, čo to je dav. A bola som v tom dave a cítila som sa strašne zlé. Vieš, že proste primitívne, agresívne. A to je takisto moje spoznanie, lebo predtým som v živote v rozúrenom dave nebola. Poviem, že veľakrát som sa bála toho davu. Vieš, že jak mi ten chlap proste dal facku na tú kameru. Ja som sa vtedy aj tak bála, vieš, že môže tam na mňa niekto zautočiť, že mám tú kameru a že ho tam nakrúcam. Že ten dav je naozaj agresívny. A podľa mňa má význam nakrúcať, čo sa deje a iba tak ako svedectvo. Ako veľa ľudí v tom nevidí význam, ale ja myslím, že to sa ukáže po rokoch, či to má význam, vieš. Ako ja som zvyknutá, že urobím niečo a zvinie sa na mňa strašná vlna tej kritiky. Že je to zlé a je to hrozné a že to... A ja keď to čítam, aj som smutná. Samozrejme, že sa ma to aj dotýka, vieš, tak... tá kritika, že ti povie niekto, že to nemá význam a je to zlé. Ja sa považujem normálne za človeka, ktorého niečo zaujíma a rád chodí s kamerou a rád dáva to svedectvo. Vieš, urobila som film Krehká identita, ktorý si tuto potom môžeš pozrieť 10. januára a ten je presne o tom, že chodím za národovcami a zaujíma ma proste, čo je toto... že tá hodnota, že som Slovák. A ty ako človek sa o to nemusíš zaujímať. Vôbec ťa to fakt ťa to nezaujíma a nikdy by si nechodila na tie stretnutia. Ale ja som možno vadná, pošahaná,
ja tam budem chodiť a tebe to rada ukážem. Možno to je celé, vieš. Že ja si to proste odšlapem a ma to baví a tebe ukážem, že takto rozmýšľa národovec. A ty to buď zobereš, alebo to nezobereš. To celé.